Mníchovská zrada bola jednoducho najväčšou zradou, aká sa kedy stala na obyvateľoch Československa. Máme z toho ponaučenie do budúcnosti, že ak sa niekedy vyskytne nejaká krízová situácia, musíme veľmi rozumne rozmýšľať, čo urobíme, ako sa budeme správať, pretože nemôžeme sa na nikoho spoľahnúť, toto nám už história veľakrát ukázala. Naďalej musí platiť, keďže nemáme ani veľkú armádu, nemáme ani žiadnu armádu stíhačiek alebo významné vojsko, že pre nás je najsilnejší nástroj dôsledné dodržiavanie pravidiel medzinárodného práva. Mníchovskú dohodu, ktorá bola, ako som uviedol, uzatvorená bez nás 29. 30. septembra, si treba pripomínať možno aj z pohľadu vstupu vojsk Varšavskej zmluvy v roku 1968 do Československa. To boli veľmi podobné udalosti. V roku 1938 rozbitie Československa, obetovanie Československa v záujme veľkých krajín. Rok 1968 zastavenie demokratického procesu v Československu tým, že sem prišli vojská Varšavskej zmluvy a celý svet sa na to pozeral.